Volám sa Marta Kenčúrová, som riaditeľkou neziskovej organizácie Biela hora, kde pôsobím spolu s pani Dagmar Kurincovou. Pani Dagmar Kurincová bola pri zrode tejto organizácie, je jedným zo zakladajúcich členov. Môžem povedať, že pani Dagmar Kurincová je dušou našich trstínskych výstav. Všetko, čo je možné vidieť na týchto výstavách, je v jej réžii, je to perfektne naplánované a precízne urobené. Je veľmi pracovitá, citlivo založená, empatická a snaží sa ľuďom vždy pomôcť. Pani Dagmar Kurincová pôsobí ako dobrovoľník už dlhé roky v rôznych organizáciách. Je členkou miestneho spolku Slovenského Červeného kríža v Trstíne, ktorý organizuje počas roka rôzne aktivity, kde zabezpečuje najmä aranžovanie a prípravu výstav, prednášky o bylinkách, rastlinkách a zdravej výžive. Pani Kurincová taktiež pôsobila ako predsedníčka okresného výboru Slovenského zväzu záhradkárov v Trnave a v súčasnosti je členkou predsedníctva okresného a taktiež pôsobí aj v orgánoch Republikového výboru Slovenského zväzu záhradkárov na Slovensku. Taktiež vedie krúžok mladých záhradkárov, kde odovzdáva svoje vedomosti, skúsenosti žiakom našej základnej školy. Veľmi sa mi páči jej citát, ktorý vyjadruje aj jej postoj a to, čo v živote prežila. V mladosti snívame o krásne prežitom živote, v starobe priznávame, že život je niekedy i ťažký boj. A nakoniec chcem vysloviť poďakovanie pani Kurincová za všetko, čo robíte pre našich spoluobčanov a moje osobné poďakovanie za to, že som v živote dokázala veľa vecí len vďaka vám. A prosím, páčte mi, že som vám nepovedala o tom, že získate ocenenie, pretože som chcela dodržať sľub a viem, že to pre vás bude dnes veľký šok.